že potok. Ja neviem, či som to skápnu. No, ja glaub, čo to sú skápky. Že kľudný potok či čo. Hele, bitte kleiner. Jos. Čo bu? Idem tam ja z boku do piči, chytím to do ruky. To normálne do ruky ho bereš. Bereš do ruky. Tak pozri, aká je tu plitká voda, jak musia ísť hore. A zhe, odhen tady, ale idem do vody normálne. Zoberi jedného na... Idem pred, a kde ho dobereme? Máme Oskarku? No, jasne, toho dobereme. Otvoríme jedného. To som ešte nevidel. V tečúcej vode takto malo potočiť a takéto, ale veľké, že sú. Vieš, malé, keby všelijaké žubrienky boli. Pozri teraz. Kokos, ešte tam je oni? Ja, immer wenn ich altes Brot hab, komm mal her. Ja, to je nenormálne. Idem tam? Ideš, zober jedného. Jen tam nabok. Keď ti dá kúsok chleba,